Ako sa hovorí, keď vtáčka lapajú, bohatstvo sľubujú. Kto by nechcel rozprávkovo zbohatnúť? Stačí len pár klikov, vložiť niekoľko eur do kryptomeny a čoskoro sa vaša investícia niekoľkonásobne zvýši. To znie parádne však? Ale pozor! Za týmito lákavými ponukami sa často skrýva podvod. Pravdepodobne vás zasiahne lákavá reklama na sociálnych sieťach, ktorá sľubuje vysoký zárobok za minimálne úsilie. Podvodníci tiež často využívajú tváre známych osobností a falošné referencie zákazníkov, aby pôsobili dôveryhodne. Pracujú s reálnymi grafmi a dátami z kryptomenových búrs, aby ponuky vyzerali autenticky. A to všetko s jediným cieľom – dostať sa k vašim peniazom a citlivým údajom. Preto nikdy nikomu neposkytujte údaje o svojej platobnej karte ani prístupy do elektronického bankovníctva. Neinštalujte softvér na základe odporúčaní od neznámych ľudí a vždy investujte len prostredníctvom overených platformiem a inštitúcií. Rajvkujte bezpečne.